V dobrom interiéri si potrpíme na kvalitu. A pokiaľ ide o dvere, podlahy a terasy, naša voľba je jednoznačná. Mododesign. Poďte spolu s nami nahliadnuť do ich showroomu. S našimi architektmi z dobrého interiéru vyberáme dvere s čistými líniami a s minimalistickým dizajnom. Ak hľadáte prémiové podlahy, ktoré vám vnesú teplo domova, tak ste u nás na správnom mieste. Spolu s kvalitným materiálom poskytujeme architektom a našim klientom komplexný servis vrátane realizácie. Aj na vašej terase sa môžete cítiť ako doma vďaka širokému výberu exotických drevín, ktoré pre vás máme v ponuke. Mododesign prináša novinku pre váš dokonalý spánok. Poďte sa pozrieť v ďalšom videu.